pondelok 13. septembra primátor mesta Martin Jan Danko a zástupca investora oficiálne ukončili druhú etapu budovania areálu na Pltníkoch. Vďaka investícii za viac ako 1,5 milióna eur areály pribudli nové budovy, dráhy, chodníky, parkovisko a zrealizované boli aj sadové úpravy. My sme tiež veľmi rádi, že sme sa mohli podieľať na tomto úžasnom projekte, ktorý slúži hlavne ľuďom, ktorí majú rádi pohyb a dúfajme, že si to všetci super užijú. Celý tento projekt, už ako povedal pán primátor, skladá zo 4 častí. Vlastne túto budovy, zázemie, cyklotrasa, ďalej parkovisko a zelen, čo je dookola. Celá stavba stala zhruba 1,5 milióna eur. Aj keď sme tu mali dosť ťažké podmienky, čo sa týka hlavne veci, ktoré sú není na povrch vidno, kanalizácie a toto, čo sme bojovali stále s podzemnou vodou. Ale nakoniec dúfam, že sme to dokonali do úspechu a budete všetci spokojní s tým. Po slavnostnom prestrihnutí pásky investor na obhliadke priestoru sprevádzal vedenie mesta. V rámci druhej etapy budovania areálu to pozostávalo zo zázemia pre správcu a hráčov, vrátane šatní, hygienických zariadení, spevnených plôch a príjazdovej komunikácie či parkovacej plochy. Tých problémov tu bolo tisícky a dokázali to zvládnuť. Chcem poďakovať aj pánovi Daltonovi a jeho skupine ľudí, ktorí naozaj robili veľa, aby po tej technickej a tej funkčnej stránke to vyzeralo takto, ako to bude vyzerať. Pltníky sa za posledné roky stali synonymom rozvoja športových aktivít pre deti a mládež. Mesto Martin aktívne pracuje na tom, aby sa areál stále zlepšoval a prilákal tak viac stále záujemcov o aktívne trávenie voľného času. Asi myslím, že Martinčania dostanú kompletné športovisko, ktoré má tréningový futbalový štadión, má infraštruktúru, má v podstate šatne, hygienické zariadenia pre športovcov, má parkoviska, popri tom jedno ďalšie športovisko. Pump track je hotové, skateboarding sa, ako ste videli, veľmi intenzívne stavia, takže ja si myslím, že konečne Pltníky budú tým, na čo bolo pôvodne toto miesto dohodnuté. No a verím, že po odkúpení ďalších pozemkov sa táto oblasť bude budovať a že bude dobrá vôľa aj ďalších zastupiteľstiev, aby tento proces tu pokračoval.